Dva mesiace letných prázdnin sa skončili a žiaci opäť prišli do svojej školy. My sme tam boli ešte pred nimi, aby sme sa pozreli, čo sa počas prázdnin v školách dialo. Myslím si, že ako každá základná škola na Slovensku, aj u nás na škole prebiehali drobné údržbárske práce, ako je malovanie, v prípade výzdoba stien školy. My sme konkrétne dávali na tie steny nadpisy, Keďže sme klilová škola, tak nadpisy sú aj v angličtine a tie nadpisy hovoria o nejakých životných zručnostiach, o nejakých hodnotách. Na veľkú zmenu sa môžu tešiť tí, čo sa stravujú v školskej jedálni. Okienka na výdaj stravy zmodernizovali a urobili ich väčšie s peknými roletami. Je to však iba prvý krok, riaditeľ chce ešte doplniť servírovacie a odkladacie stoly, kúpiť nové jedálenské stoly a stoličky. Novinku však majú aj na školskom dvore. V rámci vonkajšieho priestoru školy sme dovybudovali letnú učebňu, takže keď bude teplo, v tých mesiacoch žiaci môžu vyučovací proces straviť aj vonku, pribudli lavičky, ktoré potom môže po bedňaších hodinách využívať aj školský klub detí. Lavičky na sedení pribudli aj na školských chodbách, kde počas prestávok si žiaci môžu z knihobúdok požičiavať knihy a čítať. Čo sa týka učební, zmodernizovali klílovú učebňu a tiež počítačovú učebňu. Riaditeľa Mareka Baláža však najviac teší, že boli úspešní v dvoch veľkých projektoch. Prvý veľký projekt je uh, projekt, ktorý má hodnotu skoro 120 tisíc eur a hovorí, že na tri roky sme získali školského psychologa a dvoch asistentov učiteľa, ktorí pomôže žiakom, ktorí majú vo vyučovacom procese uh, problémy alebo potrebujú len nejakú pomoc. A druhý veľký projekt je, že stávame sa tzv. škola ako jediná škola v okrese, škola IT Akadémia Partner. Je to projekt, kde nám príde vybavenie v hodnote okolo 10 tisíc eur. Prídu do školy napríklad 3D tlačiareň, prídu robotické stavebnice alebo sa doplnia tablety. A základným cieľom tohto projektu je vlastne overovať badateľské metódy na prírodovedných predmetoch ako je biológia, chémia, geografia a fyzika. 3D tlačiareň či robotické stavebnice majú vyučovanie nielen skvalitniť, ale najmä zatraktívniť. Škola pripravuje aj zaujímavé mimoškolské akcie. Naša škola je známa takými troma velikánskymi akciami pre žiarskú verejnosť známov. 27.9. budeme robiť lekvár na jednotku, Srdečne pozývam všetkých priaznivcov, či už tejto akcie alebo našej školy. Budeme o nej ešte informovať, budú tam viaceré novinky, nakoľko to už tento školský rok posunieme viac do poobedných hodín, aby aj rodičia mohli prísť po práci. Žiaci sa môžu tešiť aj na veľký benefičný koncert v decembri či ocenenie najlepších žiakov na podujatí, žiak na jednotku, alebo na atraktívny splav hrona, kde tradične chodí viac ako 100 záujemcov.